Čaute ľudia, tu je Daniel a ideme na ďalšie video. Bude to zase Minecraft a na budúce dáme Jurský park. Tak a ideme hrať. A dneska hrám sám. Lukáš tu bol včera. No, boli sme spolu vonku, tak on nebude dneska hrať. A prepáčte, jedno video som omylom vymazal. Tak omylom, nechcel som. Tak a ideme do toho. A toto je náš dom. A tak dáme vypáliť. Nedajú sa. Knížky. No proste... Toto sú moje veci, polka Lukášových. A teraz mám zapnutých mobov, takže budeme mať tu tých creeperov, zombíkov, spiderov, mini spiderov, mini spiderov a neviem čo, skeletonov a neviem čo, toho je dosť. Nich príšer a mám tu strančky, jablka a luk. Ten si dám na miesto tohto a strančku si dám na miesto pierka. A sme pripravení aj na príšery, aj na všetko, čo budeme dneska robiť. Aha, tu máme krompač. Krompač si dáme na miesto šípov a taký budeme mať. A minulé sme boli tu, keď som sám natáčal, sme boli tam na výprave. Počkajte, priblížim vám. Tam je tá dedina, keď ju dobre vidíte. Presne tam, kde mám šípku. A tam sme minule skončili, minule sme boli tuto s Lukášom. A tak sa posúvame. Ja si tam naukladám svoje sprostoviny, čo som tu zatiaľ nazbieral. Nebudem testovať. Tak o chvíľku bude noc, bude boj. Len nazbieram si nejaké XPčka. Enchantujem si nejaké veci. Tuto, neviem, či som natáčal video, to sme sa bili s Lukášom. Ja som bol tu neviditeľný, tu som presne stal a Lukáš ma tu zabil, tu presne, tu. Bolo moc dobré. A potom mi zobral veci a musel mi ich vrátiť. A to bolo pre ňo námahavé. A tu som bol tak skrčený, neviditeľný, to som vybehol. Takže to som ho zabil. No, skoro. Tak poslednička. A môžeme... Prosím? Neviem. Počkaj. Mob. Furt sa mi tu mení oné, tak radšej si dáme toto. Ja chcem si moc sušenky míňať. Ty parchant jeden. Máme prvý level, ale ešte dosť budeme potrebovať nejakých 8 aspoň. Koľko ich máme? 14 to bude stačiť. A pozbieram aj kaktusy, z toho bude zelené farbivo. A viem, že je nejaký aj modpack za počítači, že máte tam také nejaké brnko divné, také divné veci.
išiel by som si aj zalietať, ale nie tu veci. Nemám elektra, potom by som si ináč išiel zalietať, veľmi rád. Tak vám to natočím. A točil som aj ešte jedno video, ale to mi nejak sa nechce načítať. Máme nejaké železo, ne? Asi viete, čo chcem spraviť. Aha, tam je. Tak... Aha, tu mám elektra. To som vôbec nevedel, že som ich vyrábal. Máme ich tu 30. A na tú noc radšej zoberiem lepšie šípy. Teraz nebudem potrebovať. Tu nemáme železo. Kamarát, tu máme 8 železo. Ale ja budem potrebovať 3. Styku. A ešte nejaké 3. Takže 6. A nemám krafty. Toto neviem ani, čo tu máme. Zoberieme vedro a ideme pre lávu. Najprv zoberiem asi vodu. A posleme to je pre lávu. Tu je. Máme taký zdroj lávy. Tak. Zasa jedno, čo je toto? Prepačte. Čo? Nevadí. Už sa spieva, ideme bojovať o chvíľku. To som rád. Konečne si zabojujem na zombíkoch. Mobovia, zombie. Pastička na blbečky, toto bude. Prejde, podkope a všetko spadne. Wow. Budú padť normálne. Juhu. Aha. Poďte mobovia. Krásny západ slnka. Čakajte, trošku vám to natočím asi. Tak. No, kde ste kulišáci?